Tak vás tu teda vítam, moji milí zlatí. Dnes sa ide robiť niečo, ale že takéto francúzske to je. A Francúzi vedia variť. Volá sa to, že tartifletka. Je to vlastne zemiaky so slaninou cibula. Jednoduchá vec, ale to je tak božské, že to som v živote niečo také ešte nejedla. A jednoduché. Ideme na to. Slanina. Potrebujete slaninu, zemiaky uvarené, ošúpané, jednoduché. Potrebujeme syr, potrebujeme zo pár vecí. A hneď to bude hotové. Nakrájate, no buď kúpite slaninu nakrájanú, alebo ja si nakrájam. Nakrájame to na slížiky. Nie slíže, ani makaróny, slížiky. Takto, snáď sa nikto nenahnevá, nejaký Francúz. Dobre. Oni Francúzi, viete, oni neboli zas bohvie akí bohatí, hlavne tam dole na juhu, ale odtiaľ vzniká najlepšia kuchyňa. Jednoduché, veľa zeleniny, zemiaky, fantázia. Tak. Smažkaj sa. 2 cibule. To máme z vlastnej zahrádky. Musíme to nechať opražiť. Dáme tam tú cibulu. Tiež necháme opražiť do zlatava. Dobrá je. A kým sa to robí, tak ja si nakrájam zemiaky na také hrubšie, na také kolieska slušné. Ak budete variť zemiaky, prosím vás, vyberte si také tie pevné, nie tie múčne, lebo tie sa vám rozvaria a nebudú sa dať dobre krájať. Toto sú tiež vlastne zahrádky. Tá cibula nech sa opraží dobre, pretože vy to budete len zapekať. To dlho nepotrvá nejakých 20 minút, aby vám nebola surová. Tak nech sa to tu urobí a tam sa to len tak dopečie. Tak, robkaj sa. Cibula už chytá farbu, dobre. Ešte chvíľku. Medzi tým si zoberte zapekaciu misu a potriete ju maslom poriadne a vysypte struhankou. Poriadne, nech sa to tam nepripečie. Tak. Dobre. Tak, máme tu struhanku, přimieřene. Pekne. No, keď už máme tú cibulu takú, že už má rozum, tak zoberte deci bieleho vína, krásne voňavého, suchého. Tak. A nechajte vydusiť. Tam tá všetká vôňa toho hrozná prejde do tej cibule a do tej slaniny. Zjemní to tú chuť, tú slanosť tej slaniny, to je fantázia. Tak. A medzi tým, už keď sa to robí, už sa blížime ku koncu, vlastne k záverečnej fáze. Zoberte si tú misu a ideme tam dávať zemiaky. Pekne. Na spodok vrstvíme. Na to sa dá slanina, na vrch sa dajú len tie sol. Vidíte, že nedávame sol do tej slaniny, že boli by sme blázni. Korenie musí byť. A dajte tam muskátnus. A počkáme si chvíľku, kým sa... A toto už je, pozrite, krásne je to urobené. Krásne. Je to hotovo. Víno je vyparené. Perfektne to vonia. Neviem, čo skôr vonia. Či to je katový orech, alebo táto fantázia. No pozrite sa na to. Krása. Tak, pozrite sa na tú krásu. Tak, dáme tie zvyšné zemiaky. Jednoduché, úplne jednoduché.
Ale skutočne je to vynikajúce jedlo. Tak. A opäť posolíme z vrchu. Tak, dáme tam korenia trochu, aby to voňalo nádherne. Šatový orech musí byť. No a nakoniec dáme navrch syr. Toto je raclette syr, ale môžete použiť aj reblochon. To je mastný syr, veľmi aromatický, voňavý, to tam dá tiež vynikajúcu chuť. Takže len smelo, vôbec sa nebojte. A na záver to zalejte 4 litrom šlahačky a svet je krásny. Dobre, tak dáme to do truby na 200 stupňov, 25 až 30 minút, až kým je to také krásne, roztopené, voňavé, chrumkavé a môžeme jesť. No, tak sa pozrite na tú nádheru v našej zapekacej mise z portugalskej keramiky. Ešte to chvíľočku necháme odpočinúť a potom si to dáme na tanier a ochutnáme, aké je to výborné. Tak poďme na to. Trošku sme to nechali odpočinúť. Pozrite sa na tú nádheru. To je krásne čosi, no pozrite na to. Perfektné. Tak. Samozrejme, že tá smotana vsiakne do toho a keď to budete mať zajtra, to bude ešte lepšie. Ale ja ochutnám. Fantázia. Úžasné. Na mojej stránke Zuzana Machová.sk. Dobrú chuť.